Čauky mňauky, zde Evas Mišík a vítam vás dneska pri tomto špeciálnom videu, kde som si pre vás nachystal Etiho pascu. Pokiaľ vám meno Eti niečo hovorí, tak nemusím predstavovať, pokiaľ nie. Bol to rodený Pezinčan a jeden z najlepších majstrov a šachistov svojej doby, patril medzi top 5 najlepších na svete a má jednu veľmi krásnu aj historickú partiu, ktorú vyhral s Capablancom, tretím majstrom sveta, a zrovna on bol, ktorý narušil vlastne Capablancové takú dominanciu, keď mal veľa partií, dokonca možno rokov, kedy ho nikto neporazil. No a zrovna Richard Etty s ním vyhral, myslím, že to bolo na turnaji v New Yorku roku 1924, krásnou, efektnou partiou. No ale my sa teraz presunieme do súčasnosti a Richard Etty bol okrem toho takým novátorom, nazývali ho hypermodernistom a jeho myšlienky platia jednoducho aj dnes a dokonca stále prekračujú aj dobu. No a ja som si pre vás pripravil takú možno mini, ani nechcem povedať, že pascu, ale akým spôsobom možno aj ten Richard Etty uvažoval, a aj keď budeme hovoriť o zisku pešiaka, iba pešiaka, tak zisk pešiaka môže častokrát viesť aj k výhre party, zvlášť keď k tomu pridáme ešte jeden malý bonusik a bombónik, ale o tom viacej už v tejto partii. Začíname jazdiť z F3, čo bolo veľmi typické práve pre Richarda Ettyho. D5, C4, teda hneď útočí na to centrum. Vyzerá, že ten pešiak, toho pešiaka ako keby teraz môže čierny vyhodiť beztrestne, čo aj robí. No a biely ide pešiakom na E3, tým pádom chce toho pešiaka zobrať naspäť a zároveň si vlastne vyvinúť figuru aj s nejakým možným ďalším útokom. Jazdec na F6, Elec vyhadzuje teda na C4, no a bielý, čierny teda dáva jazdca na F3 do väzby. Čo vyzerá celkom prirodzene, pretože tá dáma je teraz vo väzbe s tým jazdcom, ten strelec môže toho jazdca vyhodiť a potom by títo pešiaci vlastne boli ako keby nad sebou a stal by sa z nich taký dvojpešiak a tá štruktúra by bola porušená. Nuž, ale tu práve má ten biely v zálohe veľmi jednoduché taktické pokračovanie. Aké to je? Pauznite si video, pokiaľ chcete na neho prísť, a napíšte do komentáru. No a ja verím, že väčšina z vás to uvidela, našla. Je to pomerne jednoduché a správne ste napísali alebo si mysleli, pokiaľ ste uvideli pokračovanie strelec na F7, taká dočasná obeť strelca, dávame šach. Král teda toho strelca vyhodí a teraz odskakuje jazdec na E5, dáva šach. A zároveň ohrozuje aj strelca na G4. Vymenil sa z väzby, kráľ ustupuje naspäť na E8. Jazdec vyhodí na G4 toho strelca. Jazdec ho povedzme vyhodí. Dáma ho takisto vezme. No a v tejto chvíli ten biely má v úvodzovkách iba pešiaka viacej, ale plus ten čierny nemôže robiť rošádu, čo je inak extrémne dôležité a veľká nevýhoda toho čierneho, pretože na šachovnici sa samozrejme nachádzajú ešte dámy. No a ten biely vie pomerne rýchlo rozpútať také, nazvime to, peklo na šachovnici, pretože keď spraví rošádu a rozpohybuje svojich povedzme centrálnych pešiakov, tak ten král bude mať naozaj problém schovať sa či už do jednej strany alebo do druhej strany. No a taký jednoduchý teda ťah strelec na G4, ktorý dáva do väzby toho jazdca. Čo je tu možno lepšie? Možno lepšie je miesto strelec na G4 za toho čierneho postupovať pešiakom na C5 a brániť práve postup centrálneho pešiaka na D4, ktorým chce ten biely v budúcnosti obsadiť centrum. Ale stane sa, nevšimneme si prirodzený postup a máme tu skrytú takúto jednoduchú taktickú chuťovečku v podaní Richarda Ettyho. Verím, že sa vám táto partia, táto inšpirácia páčila. Ja sa o to viac teším, že je to pomenované priamo po tomto šachovom velikánovi, a pokiaľ aj vám sa to páčilo, budeme rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber tohto kanálu. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.